Nikto iný. Ako, povedz si, najlepší stribalista uplynulej sezóny. Jaro Ciho! Jaro Ciho! Prvú útoku nedokázal skorovať, tak Jaro Ciho to dostáva k slovu. Posledný zápas ešte. Ľudia, poďme, niečo sme si slúbili, poďme na to! Vyrovnané, po 2. 2-2! Andrej dáva za 3 body. Jednodový rozdiel, 3 minúty do konca. Jaro Ciho za 2 body. Mazaný! 6-5, Jaro Ciho! Prosím ťa, poslednými slovami toto zhodnoť, čo by si povedal, čo by si niekomu... Si reprezentant Slovenskej republiky, si mnohonásobný, možno najčastejší účastník všetkých stribalových sérií, ktoré to my organizujeme a mávame. A dokonca sa prvýkrát na prvú šupu podarilo vyhrať extrémne náročný a ťažký turnaj Red Bull King of the Rock. Aké sú tvoje pocity? Fantastické. A odkáž niečo. Asi som najlepší.